Ako vyzerá tvoj začiatok? Dostaneš registračný link, cez ktorý si vlastne zakúpiš daný balík, čiže zaplatíš hneď tú danú sumu, $999. Hneď po ohľadne máš prístup ku všetkému, čo v rámci toho balíka máš. Následne spolu v dennodennom kontakte dostávaš checklist, kde máš pekne krok po kroku vysvetlené, že čo máš robiť, aké úvodné video si pozrieť, ktoré slúži na zorientovanie sa v našom systéme, v našej akadémii, ďalej aké vzdelávacie videá si pozrieť, nastavíme ti plán, aké hodiny z rozvrhu sledovať každý týždeň. V rámci toho máme aj zakladanie brokerských účtov, na začiatok demo účet, na ktorom si budeš obchodovanie trénovať. V rámci rozvrhu budeš mať vlastne hodiny aj na mindset, mastermindové hodiny, čiže toto určite si treba zahrnúť do svojho plánu. Takisto si ukážeme, ako si môžeš svoju vstupnú investíciu vrátiť čo najskôr práve vďaka nášmu kariérnemu plánu a je to možno už do 2 mesiacov. Mne tento systém a celý tento projekt totálne zmenil mindset a stáva sa zo mňa každým dňom lepší a lepší človek. Ja som za to nesmierne vďačná, za celú túto príležitosť a za všetko, čo v si toho máme. Je toho aj oveľa viac, ako som tu vedela podať v týchto videách. Takže určite odporúčam, poď do toho a uvidíš sama.